krásne, požehnané Vianoce, nech vás Pán Boh ochraňuje po celý rok. A nech sa vám splnia všetky priania, čo ste si prijali. Nech sú šťastní, veselí, nech sa radujú z tých Vianoc, nech nerobia druhý oštaru a hlavne bohatého Ježiška. Čo by sa popriali ľuďom na Vianoce? Aby mali pokoj, radosť a lásku. Aby mali také šťastné Vianoce ako ja, lebo nie všetci majú také Vianoce ako ja. Aby boli celá rodina pokojná. Aby boli spolu a prežili sviatky ako jedna veľká rodina, aby sa rozprávali medzi sebou a aby si rozdávali radosť aj iným ako len medzi sebou. A popriala by som im všetkým požehnané vianočné sviatky, rodinnú pohodu, a aby si to užili v kruhu najbližších a svojich najmilších. Aby neboli na Vianoce chorí. Aby mali veľa darčekov. Aby mali veľa šťastia a aby boli dlho zdraví. Aby sa spolu tešili. Hlavne pokoj, zdravie, aby všetci spolu si mohli sadnúť k štedrovečernému stolu. Tak veľa pokoja, veľa radostí z toho, že máme jeden druhého. A hlavne chcem popriať to svetlo tej betlehemskej noci, nech naozaj prežiari naše srdcia, naše domovy a všade tam, kam prídeme, aby sme roznášali toto svetlo a lásku. Prajeme vám